kreatívni, mať veľa nápadov, lebo ak chceme mať kvalitné nápady, tak najprv potrebujeme tú kvantitu. Prečo 2 roky robili na niečom a keď to spustili, tak tá reakcia zákazníkov bola, že keď na to nie je tá cieľová skupina, ktorá za to je ochotná zaplatiť, tak je to na nič. A to asi úplne nechcete. Ako žiadam i futbal, ktorý sa môže vydať sa. Čo tak kľúčová potreba, čo ten kľúčový problém a zadefinujte si zadanie. Ľudia si nevedia predstaviť, čo si nevedia predstaviť. Preto je dôležité im dávať príklady, ktoré už majú nejakým spôsobom uchopiteľné, sú pre nich zrozumiteľné. Ako sa ukázať v najlepšom svetle. Urobiť čo najkvalitnejší deck v zmysle grafiky, údernosti, čísel. Nezabudnite určite na biznis model. Poznať vašich poslucháčov ako porotu, vedieť, čo asi na nich platí. Určite analýza konkurencie, kto je vaša priama, nepriama konkurencia. Investuje sa v prvých stageoch nie do myšlienky, ale do týmu, čiže určite ukážte sa, kto ste, čo robíte, čo je vaša pasia a ukončite to tiež vo veľkom štýle. Ideme urobiť to, čo ešte nikdy neurobil a ideme zmeniť mindset ľudí, aby vnímali bioodpad úplne inak. Využijeme unikátnu technológiu dažďovky, oni spracujú, zjedia bioodpad a vyrobia nám vermikompost. Ako dlho bude trvať, kým z produktu 1 vznikne produkt 2? Preto sme si vybrali ideálneho zákazníka alebo aj sieť obchodných reťazcov. Sú rôzne možnosti, kde môžem prezentovať svoje ciele, sny, nápady, pýtať si za to nejakou formou podporu, tak prečo je Downy lepšie? To je ten rozdiel, že dokážem mu pomôcť aj bez tých peňazí. Ja vám dám knihu, nemusím vám dávať 20 €, aby ste si kúpili tú knihu. Ahojte. Len pre informáciu, až 30% detí má zlý spánok, takže milí rodičia, máme riešenie. Mojkáčik. Aj pre dospelákov by ste mohli sa tak nejako zamyslieť, že by sa nám hodil možno, že nejaký mojkáčik. Right now we will have like 15 minutes for the judges to discuss and decide who are the 3 winning team. So if everybody is ready, we already have the votes.